V mojom predchádzajúcom videu som sa venoval dropshippingovému modelu, ktorý využíva na zasielanie tovaru eBay. V tom dnešnom videu sa pozrieme na ďalší veľký internetový portál, ktorý umožňuje dropshipping, a to je AliExpress. Vitajte na videokanáli Martina Prodaja, vitajte na mieste osobného profesného rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Tak ako som avizoval na začiatku tohto videa, dneska by som vám chcel predstaviť dropshippingový model, ktorý využíva AliExpress. Čo je to v skratke dropshipping? Je to situácia alebo je to business model, kedy zákazník prichádza na nejakú internetovú platformu, to môže byť napríklad vaša webová stránka. Nakúpi tovar, vy inkasujete. Potom odchádzate na stránku dropshippera alebo dodávateľa, nakúpite ten tovar, ktorý si váš zákazník u vás nakúpil, veľmi často podstatne lacnejšie, rozdiel vám ostáva a dropshipper zasiela váš tovar vášmu zákazníkovi. Takže toto je veľmi stručne ten dropshippingový model. Jeho príťažlivosť je predovšetkým v tom, že v podstate na začiatku toho vášho vlastného podnikania nemusíte mať vlastné skladové zásoby a tým pádom nemusíte mať nejaké významne vysoké vstupné náklady. Existuje veľmi veľa dropshipperov, ktorí sú využívaní, či už sú to lokálni alebo globálni. Medzi tie globálne patrí napríklad Amazon, ktorý má ale povedzme striktné pravidlá na dropshipping, eBay, ktorý je trošku benevolentnejší, no a v neposlednom rade je to aj AliExpress. Takže ako funguje dropshipping s AliExpressom? Je tu niekoľko krokov alebo nejakých postupností, ktoré vám umožnia realizovať dropshippingový model práve s využitím tohto obrovského dodávateľa. Na začiatku, ako všade, je nejaká platforma alebo nejaké miesto, kde ponúkate váš tovar. Môže to byť vaša webová stránka, ktorá naozaj môže byť kľudne úplne jednoproduktová, môže to byť taký nejaký mini e-shopik, kde ponúkate jeden alebo dva produkty. Môže to byť takisto ale aj nejaký lokálny inzertný portál, ako napríklad Bazoš alebo nejaké ďalšie inzertné portály. A v poslednej dobe sa stretávam s tým, že si všímam dropshipperov alebo teda objednávateľov z AliExpressu aj na Facebooku, v rozličných facebookových skupinách alebo profilom. Tuna je treba dôležité spomenúť jeden dôležitý právny disclaimer. Pokiaľ vykonávate istú ekonomickú aktivitu za účelom opakovaného dosahovania zisku, tak de jure podnikáte a mali by ste toto vaše podnikanie mať legislatívne ošetrené. Takže ale späť k biznisu. Takže máte buď vlastnú webovú stránku, predávate tovar na nejakých bazárových alebo teda portáloch, ktoré ponúkajú tovar, prípadne napríklad na marketplace vo Facebooku alebo vo facebookových skupinách. Zákazník príde, nakúpi, vy inkasujete, a to je dôležité, inkasujete ešte skôr, ako máte tovar v ruke a ako má tovar v ruke váš zákazník. To je logické. To znamená, že vy nakupujete daný tovar od dropshippera už vtedy, alebo až vtedy, keď už máte peniaze vo vašej vlastnej peňaženke. Tým druhým krokom je, samozrejme úplne na začiatku je veľmi dôležité, aby ste, a to je logické, ale spomeniem to, aby ste ponúkali taký tovar, ktorý viete nájsť aj na stránke toho dropshippera. Takže položka XY, ktorú ponúkate, musí byť dostupná aj na stránke toho dropshippera. Takže zákazník prichádza, nakupuje, vy inkasujete, vy odchádzate na stránku dropshippera, v tomto prípade na stránku AliExpressu, nájdete daný produkt, alebo viete, kde ho máte hľadať, pretože to už máte zistené dopredu, objednáte ho, vložíte adresu, na ktorú ten daný produkt bude zaslaný a zaplatíte, veľmi častokrát zaplatíte podstatne nižšiu čiastku, ako je tá čiastka, ktorú zaplatil váš zákazník. Samozrejme, konkurencia je vysoká a mnohí čínski obchodníci vedia, že Európania a Američania nakupujú u nich, takže postupne sa tie ceny zvyšujú a tá marža pre dropshipperov sa znižuje.
V každom prípade je to o tom, že nachádzate také produkty, kde si tú maržu môžete dovoliť. Takže zákazník nakúpi u vás, dropshipper to posiela. Zo pár takých záležitostí, ktoré je dobré mať na pamäti, je vhodné, pokiaľ poprvé upozornite zákazníka, vášho zákazníka, na možnú dlhú dobu dodania. Dlhá doba dodania znamená, že niekedy ten tovar môže ísť kľudne 2, 3 aj 4 týždne, kľudne aj mesiac. Naši zákazníci, a celkovo západoeurópsky zákazníci, sú takí trošku rozmazdaní a sú zvyknutí na rýchle doby dodania. Nezavádzajte vašich zákazníkov, radšej ich transparentne informujte. Aj ja ako zákazník nemám problém akceptovať podmienky, s ktorými som dopredu oboznámený a viem, že keď si niečo kupujem za lacný peniaz, tak to bude mať asi nejaké negatívum a jedno z tých negatív je fakt, že budem na ten tovar čakať dlho. Takže určite informovať zákazníkov o dobách dodania. A ja odporúčam, napriek tomu, že napríklad dropshipper uvádza dobu dodania do Európy povedzme 2 týždne, kľudne si tam nahodte ešte nejaké tie 4, 5, 6 dní, aby ste mali nejakú rezervu. Druhá vec je, že dohodnite sa s dropshipperom, tým zasielateľom, aby tam nedával nejakú faktúru, ktorá je v podstate vystavená, by bola vystavená na vaše meno. Väčšinou tí čínski obchodníci sú na to zvyknutí a už ani defaultne neuvádzajú alebo neprikladajú faktúru do toho balíčka. To je druhá vec. Tretia vec je, zistite si, aké sú aktuálne podmienky pri vstupe tovaru do krajín Európskej únie. Je tam rozlišenie v závislosti od hodnoty tovaru. Veľmi veľa položiek bude úplne niekde v tej najnižšej hranici, kde neplatíte ani clo, ani DPH, ale pokiaľ by ste sa začali venovať tomu možno profesionálne alebo poloprofesionálne a ľudia by si u vás objednávali aj drahšie položky, tak je potrebné mať tieto veci naštudované a rátať s nimi, že daný tovar, ktorý posiela dropshipper vášmu zákazníkovi, môže byť tomu zákazníkovi zadržaný na colnici a zákazník bude požiadaný, aby doplatil clo, eventuálne DPH. A to samozrejme nechcete, pretože to sú nejaké skryté náklady, ktoré sa tomu zákazníkovi zrazu niekde objavia. Zase, buď to zoberiete na seba, alebo dopredu informujete, eventuálne naceníte tú cenu tak, aby tam aj tie poplatky za to clo DPH boli zakomponované, i keď tu už sa nám to trošku komplikuje, pretože z hľadiska tej zákazníckej skúsenosti, tak chcete, aby ten zákazník s tým nemal žiadne iné ďalšie starosti. Takže si treba dopredu rozmyslieť, či napríklad neurobiť taký kompromis a ak sa vám daný produkt dobre predáva, tak ho neobjednať v nejakom väčšom balíku alebo väčšom množstve, nechať si ho poslať k sebe, zaplatiť clo aj DPH, ktoré vám vyplývajú zo ceny toho tovaru a potom posielať ten tovar štandardne takým tým e-shopovým spôsobom. Samozrejme, to už nie je dropshipping v tom pravom slova zmysle, ale veľmi veľa dropshipperov práve prichádza na to, že tento model, tá akoby druhá fáza toho rastu je celkom užitočný, pretože jednak skrátite dobu dodania, máte tovar pod kontrolou, viete tam urobiť nejakú kontrolu kvality a eliminujete prípadné ďalšie poplatky, ktoré vznikajú pri vstupe toho tovaru do colnej únie. Takže opäť model dropshippingu je veľmi jednoduchý na pochopenie, jednoduchý na realizovanie. Možno si poviete, že čo je na tom také ťažké, alebo keď je to také ľahké, prečo to nerobí každý, tak pokúša sa o to veľmi veľa ľudí, ale sú tam dva také kľúčové princípy, ktoré hovoria o tom, či budete alebo nebudete úspešní. Prvý, a zase ono to znie veľmi jednoduché a veľmi easy, ale je to náročné. Prvý je výber produktu, výber takého produktu, o ktorom viete alebo máte nejaké dáta, ktoré podporujú váš odhad toho, či sa to bude predávať. Takže to je prvá vec. Nájsť dobrý produkt, ktorý sa bude predávať na našom trhu, alebo európskom trhu, alebo českom, slovenskom trhu a tak ďalej. Druhá vec, a to je kľúčový element dropshippingu, je vedieť marketing na sociálnych sieťach. Pretože ak máte nejaký vlastný web, tam je to také markantnejšie, tak potrebujete tých ľudí na ten web nejakým spôsobom dostať.
A tu už sa dostávame k tomu, ako viete pracovať napríklad s AdWords, ako viete pracovať s Facebookovou reklamou, ako viete využívať ďalšie sociálne siete. Ale pokiaľ sa tieto elementy, dropshipper, dobrý tovar alebo dobrý produkt a dobrý marketing spoja, tak naozaj to môže byť veľmi zaujímavý, veľmi výnosný, veľmi profitabilný biznis. Inak chcem povedať jednu takú vec, že na Akadémii osobného rastu pripravujem videokurs, ktorý sa práve bude venovať dropshippingu. Veľmi veľa vecí tam rozoberám do podrobností, takže pokiaľ vás to zaujíma, tak si kliknite na odkaz pod týmto videom a choďte sa pozrieť na ten kurz dropshippingu. Ďalšia vec, ktorú vám chcem povedať, je, že keďže toto video natáčam v takomto vianočnom alebo predvianočnom období, tak verím, že aj vy si chcete užiť takého pokoja, kľudu, možno trošku zvolniť. Ja teda určite, tých aktivít bolo pomerne veľa. Takže toto je posledné tohtoročné video, video v roku 2018. A ja vám aj týmto chcem poďakovať za priazeň, za to, že pozeráte tie videá, že ich lajkujete, že ich komentujete. Je to pre mňa dôležitá spätná väzba, ktorá ma informuje o tom, či na druhej strane tej obrazovky sa nachádza niekto, pre koho tie videá, ktoré natáčam, sú zmysluplné, užitočné, inšpiratívne. A ja verím aj na základe takých tých sporadických vašich reakcií, že vám tie videá pomáhajú a sú pre vás naozaj zmysluplné. A ako hovorím o tej ceste osobného a profesného rastu, tak vám jednoducho pomáhajú nejak sa rozvíjať, zdokonalovať a rásť. Takže ešte raz moje veľké ďakujem za vašu takúto spoluúčasť alebo spolucestu týmito videami v roku 2018. Budem sa tešiť na stretnutie v roku 2019. Chcem, aby ste vedeli, že tento kanál bude ďalej pokračovať, ďalej budem natáčať videá, ktoré sa týkajú osobného profesného rastu. Začína sa mi to istým spôsobom profilovať. Je veľmi dôležitá, ešte raz to poviem, taká tá spätná väzba od vás, či sa vám videá páčia, akých videí by ste chceli mať viacej, akých menej. Naozaj tá spätná väzba je informácia aj pre mňa o tom, ako profilovať ten kanál, na akú cieľovú skupinu sa zamerať tak, aby ste z toho naozaj mohli získať čo najviac. Takže z mojej strany je to dneska všetko. Naozaj som rád, že sme tento rok pri tomto vzdelávacom kanáli spoločne strávili. Prajem vám príjemné prežitie vianočných sviatkov. Užite si pokoj, kľud, harmóniu. Doprajte si čas na seba, na štúdium, na rodinu. Starajte sa o seba, o svoje zdravie. A verím, že s plným elánom, energiou a chuťou do ďalšej práce sa stretneme v januári roku 2019. Majte sa dobre a nech sa vám darí.